Táto dobrovoľnícka činnosť sa orientuje na seniorov, spolupracujeme s OZ Barličkou, kde počas hodín etiky primárne chodíme na prechádzky so seniormi. 10-15 deciek príde, zoberie seniorov a chodíme na prechádzky okolo areálu a takisto aj do parkov, ktoré máme v Prešove. Podľa tým dôchodcom to prináša akože fakt veľkú radosť, že my tam chodíme, lebo fakt oklopený my byť 4 stenami non-stop a tí istí ľudia, to by som ja tiež nezvládol a určite im to prináša radosť. Lebo ľudia potrebujú komunikáciu a inak to, čím menej komunikácií, tým aj zhoršená nálada a takto. Dobrovoľníctvo je pre mňa z jednej stránky možno nejaká pomoc pre opatrovateľky, ktoré sú v OZ Barličke, môžu na sa ten čas napríklad poupratovať. A na druhej strane je to nová skúsenosť pre mňa a tiež možno nejaká menšia pomoc tým seniorom, že sa vyvetrajú, nie sú celý deň iba medzi 4 stenami. Podľa mňa to pomôže. Sa bavíme o našich názoroch, ich názoroch, o modernej dobe, histórii, čo sa vlastne stalo, lebo určite lepšie sa dozvedieť o tých vlastne seniorov, ktorí to zažili, ako takých učebníc, to môže byť skresané, inak povedané a takto. Tak podľa mňa každý by si to mal aspoň raz vyskúšať, lebo sú to nové skúsenosti a neviete, kedy sa zídu. A tiež je to podľa mňa príjemný pocit pomôcť niekomu druhému a tiež získať nejaké možno nové poznatky od nich. Pre mňa osobne je dobrovoľníctvo možnosť, kde môžem rozvíjať seba, rozvíjať iných a budovať lepšie ja.